Štruktúra znakov, kompozícia znakov. Znaky sa skladajú z viacerých radikálov, alebo samé sú radikálmi, z ktorých sa skladajú znaky. A znaky sa skladajú z ťahov. Najjednoduchší znak, najkratší je jeden ťah. Hej. Z koľkých ťahov každý znak sa skladá, podľa toho je v slovníku podľa počtu ťahov. Najviac ťahov má 24. Hej. A toto je najjednoduchší jeden ťah. Takže skúsime niečo o znaku či. Či je znak energia, ale aj dých. Často sa prekladá ako životná energia. Najprv ho napíšem, potom k tomu niečo poviem. Ako sú tie ťahy a body v štruktúre tohto znaku komponované. Tak toto je znak či. No a teraz si k tomu dačo skúsime povedať. Zoberiem červenú. Môžem aj obyčajnú ceruzku. Takže znaky sa píšu do štvorcovej siete. Hej, čiže toto je štvorec, v ktorom sa znak nachádza. Každý čínsky znak sa píše do štvorca, aj ten obyčajný jednoťahový. A má svoju štruktúru. Každý znak je ako živá bytosť. Má svoje proporcie. Ako človek, ako kôň, ako zviera, proste ako kvet. Všetko má svoju kompozíciu, zákonitosť, gravitačnú, veľkosť jednotlivých končatín a tu sú to v prípade znakov čiary. Teda ťahy. V čínštine ťah štecom. Toto je jeden ťah. Body, tieto 4 a ťahy. Hej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, čiže 10 ťahov. Poradie ťahov takisto v každom znaku je samozrejme predpísané a to je úplne prirodzené, pretože ide z hora dole a zľava doprava pokračuje písanie znaku. Hej. Čiže napríklad tu na týchto by sme išli, máte z hora dole, zľava doprava. 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7., 8., 9. 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7., 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7., 8., 9., 10., 10., 11., 12., 13., 14. 1., 2., 3., hej. 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7., 8., 9. Fn, vietor. 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7., 8., 9. 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7., 8., 9., 10., 11. Hej. Čiže takto idú z hora dole, sprava, zľava doprava, normálne ako je u nás. Čiže teraz tá kompozícia. Tento znak je tiež poskladaný z viacerých radikálov. Tu je jeden, toto je druhý a tuto hore je tretí. Čiže tento prvý ťah má vždy takýto tvar. Hej. Čiže toto musíte urobiť vždy jedným ťahom každý ťah. Nemôžete sa vrátiť a vyfarbovať ten ťah, proste si ho znútra dotykom šteca proste musíte urobiť. Hej, tento ťah. Dôležité je tu toto napojenie. Hej, že nemôže začať ten ťah takto. Tuto na hrubo. Tu je ten dotyk toho ďalšieho ťahu. Teraz, tento tu ťah tu presahuje hore, vidíte. Hej? Nejde takto, ale takto.
To isté, čo je tu na konci tohto ťahu. Tento základný ťah je vlastne kosť jedna. Hej, vyzerá takto. Hlava, koniec, stred tela ťahu. Čiže začiatok ťahu. Tuto je priamka, ale tu musí byť oblúk. Lebo to je napnutie toho tvaru, hej. Toto je v oblúku. Toto je priamka. Tuto sa zvýši hlavica tej kosti. Tuto sa tiež rozširuje. Že ten ťah má takýto tvar potom. Dôležitá samozrejme je dĺžka a šírka toho, hej. Čím je dlhší, tým je tenšia. Potom tá kosť nemôže byť takáto. Hej. Zlomila by sa. Čiže proporčnosť ani zase taká hrubá nemôže byť. Hej. A krátka. Proste to nemá tvár žiadny. Čiže proporčnosť hrubky, šírky toho duktusu a dĺžky toho. Potom ide o tú rovnobežnosť. V čínskych znakoch nikdy sa nepíše vodorovne a kolmo. Hej, to je len v talčenom fonte, niekde v knižkách, ale v kaligrafii je vždycky všetko šikmo. Hej. Čiže tie vodorovné ťahy, ktoré sú v písaných mobiloch, ja neviem, v knihách vodorovné, tak v kaligrafii sú šikme. Prečo? Pretože každý znak je 3D. Každý